Takže čuchličky, zdravá vás tady Erb Egas a vítám vás u SFG Game Let's Playu a môžeme sa aj na to vrhnúť. Ako môžete vidieť, včera v informačke som hovoril, že som začal hrať na S24. Ako môžete, tu je moja postava na S24. Pozrieme si, čo je obchod a zbrojenu. Máme tu album, takže ešte na ňu nemám. A ešte pozemku vyskúšame. Jups. Áno, ja som ho už skúšal a tak nevadí čo, už jedna hubička nezaškodí. Tak, prosíme sa na ďalšiu postavu na S21, kde máme Maga, Egasa a to tu si na svet predám. Tak, toto si nechám. A výdrž vypadlo, super. Tak, vykonám hospoda, či hľadka. Super, ideme do areny. Som trochu sa chrypnutý, takže počas videí občas sa zakašľam. Huby zdarma, hack. To poznám. No, nepadlo nám podzemko. Dobre, ideme na ďalšiu postavu, na S20 máme Hernela. Kúpneme si hliadku, pozrieme sa do zbrojerny. A ešte som vám potom v tým videu, pod videom, v tej informačke napísal, že kedy idem preč. Takže ešte uvidíme. Som pozrel, aký je kamoš level. Je 10 hub. Škoda. Dobre, čo sa podzemko pozrieme. Ísť na ňo. A dáme ešte jednu hubičku. Arenu si dáme. Arenu sme dali. Dáme si quest, presujeme sa na ďalšiu postavu na 11, kde máme Zelauge. Klikám vám počta, pozrieme sa. Niekto na nás zautočil. Som v nejakom cechu. Včera som sa len pripojil. Takže dúfam, že to bude nejaký dobrý. Si to na inteligenciu zoberiem. Máme si hliadku, odklikneme, máme si arenu. Neviem, čom by som sa mal vylepšiť. Lepším sa v HPčkách. A poďme vyskúšať. Skúšame toho i tamteho. Mistra Golem, či Master Golem, či neviem, ak sa volá. Ale ten by mi malo padnúť skôršie. Ja nemám hubičku, bože, ja klikam. Tak, dobre, presujeme sa na ďalšiu postavu na S10, máme Zelauge. Klikneme si hliadku a ideme sa pozrieť, no Z10, či nám niečo nepadlo lepšie. Ale jak vidno, že nie, mám za hubičky. Hoci sú to také menšie liky, hodím ich na seba.
Skype mi. Som zabudla vypnúť Skype. Nie sú to veľa postaviť, tak dúfam, že to bude v poriadku. A utočíme. Takto. Sme tu dosť v cechu. Aha, to je ten, čo už máme 11 podzemka, prejdete. No, hej, podzemka. Tak, dobre, podzemko sme si nedávali. Tak, a dúfam, že dáme už toho, lebo pomedzi videa berem mu dosť. Vieka mi pošta, či cech. Aha. Dobre, tak tu máme všetko, presunieme sa na S9, kde máme Gold Minecrafta. A 10 hubní mám. Škoda. 1 hubu mám a mám na to, takže konečne mám nový look. Menšia chyba, prepáčte. Hneď som späť a len to vyriešim a hneď som späť. Ok, som späť, hlavný kamarát a tak, dobre, dúfam, že vám to nevadilo. Mohol by som si vylepšiť tak, ráno sme si dali a idem na podzemko, čo už som toho nemôžem dať. Nice, epic na 300, pekne. Šuptíme ho na seba a to by na koslivec tiež nám padnúť mal. No, tak nemal by. Ale super, máme epic kalhotky, či tie nohavice. Tak, dobre, ja si dám hospodu a presuniem sa na ďalšiu postavu. Na S1, kde máme Philips 737. Tu hliadku nemám. Ja som tento. Si to zoberiem. OK. Tak. Tu som pozeral, nepozeral asi. Hodím to rýchlo na seba a teraz by som mohol ísť na podzemko vyskúšať. Teraz si dáme arénu. Level 72. OK, dali sme ho. Dáme podzemko si a nemáme ešte na ňo. Tak. OK, dáme si ho spolu a presunieme sa na poslednú postavu a ako môžete vidieť, nemám veľké levely, lebo vždy zabudnem heslo, alebo mám napríklad, ak to mi dá nejakú postavu, že mám sa na ňu pozrieť a pozriem sa a zabudnem na tamto heslo a tak sa na ňu dostanem a takže preto sa môžete diviť, že nemám také väčšie levely, ale aj tak z tých levelov môžem spraviť väčšie. A zabudnem. A ja tu nemám zväčšičku. Nie. Tak. Kúpim si. OK, ideme na podzemka. Prvé sa vylepším. OK, tak dáme si podzemko a skúšame kamennú hubičku. Nice. No nepadlo nám epic a level up. Arenu sme si dali.
Neviem, aká tam bola hĺbka, dobre, ale dúfam, že sa vám toto video páčilo a keď nie, tak dajte dislike, ale keď sa vám páčilo, dajte like a budem sa snažiť teraz robiť čo najviac týchto videí a dúfam, že ešte možno dneska natočím ďalšie, uvidím. Takže teraz sa majte, lajkujte, komentujte, odoberajte a čus.